neodvážil by som sa nikdy snívať. Pre mňa chlapci, ktorí chodili do Himalají v čase, keď ja som začínal, tak boli bohovia. To boli naozaj chlapi, ktorým som závidel, že majú takúto možnosť a chcel som aj ja takú možnosť mať. Jeśli wiesz, że coś jest dostępne, jest w zakresie twoich możliwości, jest na wyciągnięcie ręki, to sięgaj po to. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Peter Hamor. I can understand that is a challenge, but it depends how people do that. So it must make sense. This is a real aim to dream. No więc kazałem im włączyć radio i powiedziałem, że że coś się dzieje w górze. Ja som bol teda šokovaný. Nemysleli sme si, že to bude až tak zlé. Tí, čo v tých horách a v týchto podmienkach nikdy neboli, nemajú právo posudzovať. Co mogło być przyczyną tej tragedii? Błąd Piotra Morawskiego czy jakiś kłopot ze sprzętem? Život je plný rôznych kotrmelcov a vecí, ktoré sú smutné a ktoré by ste radi už nikdy a vôbec neprežili možno. Tak ako aj v mojom živote samozrejme sú také veci. Áno, bolo ich zo pár. Ešte mi řeknete, kam sa chystáte příští rok? To je už tento. Ja odchádzam zase na to MDŽ, alebo po MDŽ tohto roku to vyšlo. A kam idete? Na Everest. Zase? Všetko, čo som prežil, ma formovalo do Hamora, aký je teraz. A možno sa zase za pár rokov ten Hamor zmení na základe nejakých iných skúseností a vecí, čo prežijem. Ale nič z toho nebudem nikdy ľutovať, čo som prežil. Peter Hamor je fenomén.